Welcome to your second bonus pronunciation lesson. Už sme na konci tohto kurzu. Poďme sa ale vrátiť do reality, keďže pre sebou máme ešte 1 hodinu. Konkrétne sa vám chystám rozdať pár tipov, ktoré vám, pevne verím, pomôžu zlepšiť si anglickú výslovnosť aj po tomto kurze. Výnimočne v tento deň nedostanete odo mňa PDF-ko, keďže jednoducho nevidím v tom zmysel dávať vám papiere o mojich výlevoch. Poďme sa však venovať hodine a rovno začnem s tipom číslom 1. Čím je, naučte sa počúvať sami seba a vybudujte si kontrolu nad vašim hlasom. Áno, viem, znie to divne, ale dá sa to naozaj naučiť. Keď už ste náhodou hudobník alebo ešte lepšie spevák, je veľká pravdepodobnosť, že už ste si túto schopnosť vybudovali. Títo ľudia majú totižto veľmi dobre vyvinutý sluch a sú zvyknutí monitorovať si vlastný hlas. Tým chcem povedať, že spevák si vždy notu porovnáva s notou alebo zvukom, ktorý chce vyprodukovať. Nebojte sa, na túto schopnosť nepotrebujete nejaký špeciálny talent. Stačí jednoducho počúvať a porovnávať. Za každým, keď budete niekoho počúvať hovoriť po anglicky, dajme tomu aj rodeného Brita, všímajte si, ako vyslovuje jednotlivé slová a vety. Takisto si dávajte pozor na connected speech, teda ako spája slova, prípadne ak sú vaše poznatky z výslovnosti fakt, že vysoké a veľmi dobré, tak môžete identifikovať aj samotný dialekt, ktorým hovorí. A pokiaľ ide o osobu, ktorej materinský jazyk nie je angličtina, pokojne si vypichávajte v hlave jeho chyby a opravujte ich. Avšak v tomto prípade sa držte len na edukačnej hladine, nie že si začnete robiť srandu z druhých. Poviem vám, že po internete je to celkom citlivá téma akcenty. Akým akcentom hovoríte? Celkovo. Prízvuková diskriminácia. Ako by povedal správny slovenský učiteľ, Boh vás ochraňuj sa dakomu posmievať. Ďalší tip, ten už z časti robíte, je nájdete si kurz anglickej výslovnosti. Nie som to len ja, kto vytvára kurzy alebo teda videá anglickej výslovnosti. Nejaké tie kurzy aj videá existujú v slovenskom jazyku, ale úprimne, ak sa chcete hlbšie ponoriť do britskej výslovnosti, tak určite stojí za to sledovať kanál Pronunciation with Emma. Emma je teda rodená Britka, ktorá sa vo svojom kanáli zameriava práve na britskú výslovnosť, ale sem tam môžete nájsť aj nejaké to video o gramatike. Ďalším takým kanálom je English with Lucy. Lucy je teda rodená Britka, ktorej kanál nie je tak zameraný na výslovnosť, je skôr na angličtinu všeobecne. Ak by ste však chceli použiť kreditku, tak Lucy má v ponuke aj 3-mesačný kurz britskej výslovnosti, ktorý určite bude stáť za to. Ďalším takým kanálom, alebo skôr instagramovým profilom je Rebecca's English Hub. Rebecca je teda rodená Britka, ktorá vytvorila až 6-mesačný kurz britskej výslovnosti. Čo sa týka našej československej scény, aj tu poznám jeden kurz. Je to kurz vytvorený Branislavom Sobotkom, ako na výslovnosť v angličtine. V tomto kurze taktiež pracuje s Britkou Lucy. Nie je to tá Lucy, o ktorej som vám hovorila? Rozprávanie je samozrejme úzko späté s výslovnosťou a keďže rozprávanie je fyzická aktivita, tak ani správna výslovnosť vám nepôjde bez samotného tréningu. Ani taký kľuk sa nenaučíte zo dňa na deň, preto sa teraz pozrieme na tipy, ktoré túto fyzickú aktivitu zahrňajú. No a tipom číslo 3 sú ústne rozcvičky. Keďže predpokladám, že väčšinu vášho ústneho prejavu tvorí slovenský jazyk, tak nie je na škodu si pred každým hovorením v angličtine urobiť tzv. Mouth warm-up, alebo teda ústnu rozcvičku. V slovenskom a anglickom jazyku používame iné otvorenia, alebo teda polohy artikulačných ústrojov, preto je dobré si ich rozcvičiť. Môžeme napríklad začať s masážou sánky a líc. Bože, to je úžasné, prečo toto nerobím častejšie. Následne si môžeme zahriať jazyk buď rolovaním alebo prechádzaním po zubov. No a odtiaľ sa môžeme presunúť na samotné slova alebo vety vďaka jazykolámom. Môžeme si ich pár spolu vyskúšať. Ideme. Ice cream, you scream, we all scream for ice cream. Ice cream, you scream, we all scream for ice cream. Ice cream, you scream, we all scream for ice cream. No a teraz posledný, povedala by som, že najťažší. Truly rural, truly rural, truly rural, truly rural. Štvrtým typom je tzv. Shadowing. Shadowing je teda metóda, ktorá sa používa nielen na zlepšenie výslovnosti, ale aj na zlepšenie rozprávania ako takého. Pointou shadowingu je napodobniť výslovnosť a intonáciu hovoriaceho s čo najmenším možným omeškaním. Shadow je teda tieň a presne o to sa bude v tomto cvičení jednať. Budete po mne chodiť, respektíve opakovať po mne ako môj tieň. Ak by ste chceli nájsť takéto cvičenia, tak do internetu stačí napísať iba shadowing practice a malo by vám to vyplúť veľa možností. Aby ste mali predstavu, o čom taký shadowing je, môžeme si to vyskúšať.
A použijem na to slavnú hlášku od Molly Weasleyovej z Harryho Pottera. How dare you steal that car? I'm absolutely disgusted. Your father is now facing an inquiry at work and it's entirely your fault. If you put another toe out of line, we'll bring you straight home. Owen, Ginny dear, congratulations on making Gryffindor. Your father and I are so proud. Tip číslo 5 je nahrajte sa. Na YouTube si nájdete krátke video, ktoré sa naučíte naspamäť. Nemusí to byť teda úplne naspamäť. Natočíte sa či už s kamerou alebo bez kamery. Je to na vás. Natočené video potom porovnáte s videom z YouTube. Porovnávať môžete hlásky či celkovú výslovnosť slov, prípadne spojenú reč. Taktiež vám odporúčam pozerať sa na video s odstupom času, keďže vtedy sa javí úplne všetko inak. No a posledný tip, teda tip číslo 6, je čítajte nahlas. Ako som už spomínala, rozprávanie je fyzická aktivita. Pri takom čítaní alebo písaní nezapájate nejak veľmi svaly. Tam nám postačí len hlava. Nerátam ruku, keď píšeme perom, áno? A práve ideálnym príkladom, ako si zlepšiť svalovú pamäť, je práve čítanie na hlas. Je to pravdepodobne tá najjednoduchšia vec, ktorú môžete robiť každý deň. Nemusíte sa nič učiť, nič hľadať, nad ničím nerozmýšľať. Všetko máte napísané pred sebou. Vašou jedinou úlohou je len hovoriť. No a posledný krát. To by bolo na dnes odo mňa všetko. Ja sa s vami lúčim na dobu neurčitú. Možno raz sa tu ocitnem znova. Pa. Alebo ako by povedali vo filmoch. It was my pleasure to be your teacher.